Od romantiky k škandálu za pár sekúnd. Záznam z koncertu Coldplay odhalil údajný mimomanželský vzťah a spustil lavínu reakcií na internete. Moment, ktorý mal byť nevinnou súčasťou zábavy počas koncertu, sa zmenil na verejné odhalenie. Kamera známa ako Kisscam, ktorá počas veľkých podujatí zobrazuje náhodné dvojice v dave, tentoraz zachytila muža objímajúceho nejakú ženu. Všetko nazvedčovalo tomu, že ide o pár, až kým nezareagovali veľmi zvláštne. Namiesto úsmevu a bosku sa muž zrazu zohol a žena sa otočila chrbtom tak, aby jej nebolo vidno tvár. Ich reakcia okamžite vzbudila podozrenie. Išlo o Anthonyho Byrona, CEO technickej firmy Astronomer, a jeho kolegyňu, ktorá v rovnakej spoločnosti pôsobí ako personálna riaditeľka. Aký je tam problém? Ani jeden z nich nie je slobodný. Byron je ženatý a má 2 deti. Jeho kolegyňa má taktiež manžela. Video ich nežného momentu preto vyvolalo obrovský ohlas. Túto situáciu okomentoval priamo z pódia aj frontman Coldplay, ktorý s humorom poznamenal, že dvojca buď má spolu nejakú aférku, alebo sú extrémne hanbliví. Po veľkom mediálnom tlaku sa Byron rozhodol pre verejné vyhlásenie, v ktorom uviedol: "Chcem sa úprimne ospravedlniť svojej manželke, rodine a tímu v Astronomeri. Zaslúžia si odo mňa viac, ako od partnera, otca aj lídra." Zároveň dodal, že si berie čas na to, aby prevzal zodpovednosť a zvážil ďalšie kroky.